Dokonalá rodina. Oh, to má byť Adam? Aspoň sa na seba podobá, ale čo tvoj papáčik? Pri ňom mi nehrozí, že sa bude sťažovať. Za to Adamko ti to spočíta. Idem si do kuchyne po džús. Dáš si aj ty? Jasné. Tá situácia je už neúnosná. Tak toto ďalej nejde. A čo chceš urobiť? Asi sa rozídeme. Nevidím iné riešenie. To je trochu radikálne, nie? To chceš teraz všetko hodiť za hlavu. No tak, snažili sme sa, ale nefunguje to. Bude to lepšie ukončiť. Dobre, ale čo deti? Čo s nimi bude? Áno, viem, bude to smutné. Ale je to nutné zlo. A navyše aj tak nie cesty späť. Už som sa spojil s právnikom. Janko, ocko s mamičkou sa rozvádzajú. Veľmi vtipné. Počula som, ako sa o tom rozprávali. Ocko nevidí iné riešenie ako rozchod. Zle si im rozumela. Mamička sa opýtala, ale čo deti? A ocko jej odpovedal, bude to smutné, ale je to nutné zlo. A potom dodal, že sa už spojil s právnikom. Nie. Premýšľal som o tom a už som sa rozhodol. Áno, prebrali sme to s manželkou. Myslí si to isté. V poriadku, pán advokát. V stredu o 5:00? Výborne. Dovidenia a ďakujem. To je hrozné. Ale nepreháňaj, máš pravdu. Nie je to najlepšia správa, ale nebude to ani katastrofa. Pozri sa, tvoja mamka má v dome veterinárnu ambulanciu. Takže tu zostane. A ty s ňou? Haha, z dediny sa neodsťahuješ. Áno, ale... Odíde tvoj ocko. Predstav si, všetko budeš mať dvojmo. Dva domy, dve izby, dvakrát viac čiat a hračiek. Áno, ale mne stačí jeden dom a jedna izba. Nechcem, aby sa moji rodičia rozišli. Tak im v tom treba zabrániť. Majú sa stále radi, ale možno na to zabudli. Treba im len osviežiť pamäť. Áno, a ako? Tu pomôže len jedno. Romantika. Priprav pre nich večeru vo dvojici. Po zákusku prídete s Jankom a akoby náhodou k stolu prinesiete ich svadobný album. Tvoji rodičia budú dojatí, rozplačú sa a potom sa vrhnú jeden druhému do náručia. Si istá? Samozrejme, svadobné fotky každého rozcítia, hlavne tie vlastné. To vôbec nie je zlý nápad. Pripomenú im, akí boli spolu šťastní. Dobre, tak ja to skúsim. Našiel som vhodný recept. Slimáky s cesnakovým maslom. Nechajme to. Skúsim niečo vyčarovať z toho, čo máme v chladničke. A ty si vezmi na starosť výzdobu. Mal si pekný deň? Áno, ďakujem. Mamička je doma. Išla vyšetriť kobylku k strýkovi Andrejovi. Príde o chvíľu. Dúfam, že si hladný, pretože máme pre teba prekvapenie, ocko. A toto všetko pripravila mamička? Ale prečo? Iba tak, pre radosť. Prosím? Ahoj. Áno, práve som prišiel. Čo sa deje? Jedna kobylka rodí. Vyskytli sa komplikácie. Budem tu musieť zostať celý večer, možno aj cez noc. Ale čo večera? Musíte sa najesť bezo mňa. Tak sa majte. Boskávam vás. To bola mamička. Príde neskoro. Nechápem to. O večeri nič nevravela. To bude pre tie problémy s kobylkou. Nič sa nedeje. Na večeriaš sa sám. Pokojne si sadni, všetko prinesieme. No, ľúbim ťa, láska moja. Podpísaná mamka? To je zvláštne. Nevyzerá to na jej rukopis. A prečo sa podpísala mamka a nie Mária?
Toto naozaj varila ona? No, aj tak som nebol hladný. Idem ešte pracovať. Ty si ženou môjho života. Som do teba stále zalúbený. Rozísť sa by bol obrovský omyl. Výborne. Mami? Mm-hmm. Papáčik je asi chorý. Papáčik? Papáčik? Ale veď mu nič nie je, iba spal. Myslíš? Ale ja som sa veľmi vystrašila. Tak čudne sa prehádzoval. Virtuos, kvety sa nejedia. Kde sa tu vzala tá kytica? Teda to, čo z nej zostalo. Ty si obrovský omyl? Kto mi to mohol poslať? Vôbec nám to nevyšlo. Ocka sme takmer priotrávili a mamička si myslí, že ju niekto urazil. Mám nápad. Martinka, keby si vážne ochorela, tvoji rodičia by sa zľakli a určite by sa uzmierili. Keby som vážne ochorela? Ale ako? To sa dá zariadiť. Sprchuj sa v studenej vode, zjedz pokazený jogurt. To je hlúposť. Možno, ale rozhodni sa, čo vlastne chceš. Karla to nemyslí zlé. Prosím, pán advokát? Nie, ocko nie je doma. Áno. Áno, dobre, odkáže mu to. Dovidenia. To bol ockov právnik. Povedal, že príde o 2 hodiny skôr. On je náš nepriateľ. Bez neho rozvod nebude. Musíme sa ho zbaviť. Ocko? Áno? Takmer som zabudla, že na zajtra potrebujem do školy zo pár vecí. Milimetrový papier, uhlíky, vodové farby a zvýrazňovače. Ale miláčik, v dedine nemáme papierníctvo. Musím ísť do mesta a o 5:00 mám stretnutie. No tak dobre, je ešte len 2:30. Ak sa poponáhľam, stihnem to. Teraz už len počkáme na právnika a verte mi, budeš sa merať cestu zbytočne. Ahoj, dievčatko. Mám stretnutie s tvojím ockom. Á, vy ste ten jeho právnik? Nerozumiem, ocko sa vám neozval? Tá vec je vybavená. Už vás nebude potrebovať. Ďakujeme. Počkaj, nie je mi to jasné. Čo znamená, že vec je vybavená? Môžeš zavolať ocka? On nie je doma. Povedal, že vám zavolá, ale asi zabudol. Dovidenia. Ak to nebude problém, radšej by som tu na neho počkal. Chcel by som, aby mi to vysvetlil sám. Nedáte si šálku čaju? Veľmi rád. S tým sme nepočítali. Čo teraz? Strčíme ho do kanoe a spustíme dole po rieke. Karla, môžeš niekedy hovoriť aj vážne? Potrebujeme získať viac času. Veľmi sa ospravedlňujem, ale nemohla som vám uvariť ten čaj, pretože máme odstavený plyn a my máme zakázané ho púšťať. Ale plynový ventil je hore na povale. Ukáž mi, kde je a ja to urobím. Prosím, je to tu. Celkom vzadu. Čo to má znamenať? Hneď otvor tie dvere. Čo ste to urobili? Ahojte, deti. Bol som rýchly. Môj právnik už prišiel. Tvoj právnik? Nie, nikto tu nebol. To je čudné. Jeho auto stojí vonku. Deje? Záhada. Auto môjho právnika je tu, ale on je nezvestný.
A deti tvrdia, že o ničom nevedia. Nechceme, aby ste sa rozviedli. Čože? O čom to hovoríte? My sme vás včera počuli. Rozprávali ste sa o rozchode. O tom, že si bol za právnikom. A povedal si aj to, že pre deti to bude smutné, ale je to nutné zlo. Ale to vôbec nesúviselo s našim vzťahom s mamkou. Pred nejakým časom mi spoločník ukradol fotky a predal ich novinám. Preto od neho odchádzam. A oslovil som právnika. A tá veta o deťoch sa týkala časopisu, ktorý spolu založili. Volá sa Deti sveta. Budem si musieť nájsť nového spoločníka, ale tentoraz niekoho čestnejšieho. Nebudete sa rozvádzať? Pravda, že nie, moji milí. Hurá! Keď budete mať na budúce pochybnosti, radšej sa nás opýtajte, než si niečo také vymyslíte. Uväznenie právnika s použitím sily je trestné. Ale my sme to nemysleli zlé. Takže nás nenecháte zatknúť? Mal by som, ale nie. Stačí mi len jeden prípad. V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.